Mám informácie od susedov, že v čase komunizmu v tomto riešenom byte sídlili eštebáci a sledovali z kruhového okna osobný prístav, kto sa nalodí a kto sa vylodí. Hlavným zadaním bolo dostať do priestoru kuchyňu a vytvoriť prechodné ubytovanie pre mladého človeka, ktorý žije v zahraničí, keď sa vráti domov za rodinou, za kamarátmi. To kruhové okno mne veľmi pripomínalo japonské hnutie metabolizmus. Preto som navrhol obývačku v takom štýle, kde na malej ploche dokážu vyťažiť z toho čo najviac. Toto teráco je plastové teráco. Zozbieraný plastový fragment zo skladok, ktorý je zariatý do cementu. V dnešnej dobe je to dôležitá téma, ako dávať s určitým materiálom aj druhú šancu. So Sebastianom Komáčkom sme vymysleli konštrukciu, ktorá je montovaná vlastne suchým spojom, čiže sa dá kompletne demontovať a my ten byt vieme zvrátiť skoro do toho pôvodného stavu.